Napriek tomu, že veľa pacientov sa domnieva, že zdravotná starostlivosť na Slovensku nedosahuje úroveň vyspelých európskych krajín, pravda je taká, že pri liečbe cukrovky alebo diabetu mellitus naši pacienti dostávajú liečbu a zdravotnú starostlivosť, ktorá spĺňa všetky kritéria ozaj svetového štandardu. O tom, že to tak je a prečo je to dôležité, sa dozvieme v tejto prednáške. Diabetes mellitus, alebo jednoducho povedané cukrovka, je chronické ochorenie, ktoré je charakterizované zvýšenou hladinou cukru v krvi, čo je spôsobené tým, že telo nesprávne alebo nedostatočne produkuje inzulín a dokáže ho teda aj správne využiť. A veľa pacientov sa domnieva, že toto ochorenie postihuje metabolizmus len cukrov, ale diabetes mellitus je komplexné ochorenie, ktoré postihuje metabolizmus nielen cukrov, ale aj ďalších hlavných živín, teda tukov a bielkovín. A dôležité je povedať si to, že diabetes mellitus je jedno z najčastejších a najzávažnejších chronických civilizačných ochorení. Cukrovka je problémom nielen na Slovensku, ale môžeme povedať, že ide o globálny problém. Za posledných 20 rokov stúpol počet diabetikov celosvetovo takmer na trojnásobok a dneska celosvetovo na toto ochorenie trpí takmer 500 miliardy ľudí. Keď budeme hovoriť o Slovensku, tak na Slovensku máme v súčasnosti evidovaných takmer 350 000 pacientov s cukrovkou a len v roku 2022 bolo evidovaných alebo novodiagnostikovaných viac ako 25 000 osôb. Čiže viac ako 25 000 osôb zistilo v tom roku, že má cukrovku. Aké sú príznaky? Ako vieme rozoznať, že pacient má diabetes alebo samotný pacient vie zistiť, že má takéto ochorenie? Tie prvotné príznaky sa môžu manifestovať veľkým smedom, tým, že pacient musí ozaj vypiť veľké množstvo tekutín. Často musí chodiť na toaletu, čiže časté močenie. Môže byť unavený, má tzv. Únavový syndrom, môže mať svrbenie, náhly hlad, ale môže sa prejavovať cukrovka už aj niektorými charakteristikami, ktoré už nám hovoria o tom, že pacient môže mať tzv. Chronické komplikácie, čiže môže sa to prejavovať už ako bolestivosťou alebo mravenčením v dolných končatinách, ako to býva už pri diabetickej polyneuropatii. Môže byť už postihnutie očí, čiže pacient zistí, že má cukrovku pri vyšetrení u očného lekára, môžu sa mu zle hojiť rany. Z takých tých laboratórnych príznakov alebo vyšetrení z krvi, tak rozhodujúcim kritériom je zvýšená hladina cukru v krvi, alebo to je glykémia, alebo keď je tá hladina zvýšená hyperglykémia. Čiže pacient má opakovane ráno nálačno pri odbere krvi hladinu glukózy 7 a viacej milimolov na liter, alebo môže mať v ktoromkoľvek okamihu dňa bez ohľadu na to, či je po jedle alebo či je nálačno, má hodnotu glykémie väčšiu ako je 11 milimolov na liter a v moči môže mať prítomný cukor, tomu hovoríme glykozúria. Diabetes mellitus je hlavným rizikovým faktorom postihnutia veľkých aj malých ciev a toto nám vlastne predurčuje aj tie základné a hlavné chronické komplikácie, ktoré sú spojené s týmto ochorením. Čiže hovoríme o tzv. Postihnutí mikrovaskulárneho systému, čiže postihnutí malých ciev, alebo makrovaskulárneho systému, postihnutie veľkých ciev. A teda poďme sa pozrieť na to, ktoré tie jednotlivé komplikácie to sú. A začneme teda mikrovaskulárnymi komplikáciami. Je to postihnutie malých ciev, ktoré sú dôležité, alebo ktoré sa nachádzajú v oku, v obličkách, alebo ktoré sú zodpovedné za krvné zásobenie nervového systému. Alebo potom je to postihnutie veľkých ciev, ktoré sa nachádzajú v mozgu, v srdci, prípadne v končatinách. A teda hovoríme o makrovaskulárnych komplikáciách. Teda aké sú tie rizika pacientov, ktorí majú cukrovku?
tak keď si to rozmeníme na drobné, na jednotlivé tieto chronické komplikácie, tak my vieme, že 30% pacientov s diabetom druhého typu má tzv. Diabetickú retinopatiu, či má už postihnutie očí. Približne polovica pacientov s cukrovkou má obličkové ochorenie a vieme aj to, že diabetická neuropatia a syndrom diabetickej nohy je zodpovedné za väčšinu netraumatických amputácií na dolných končatinách. Keď sa pozrieme teda na tie postihnutie veľkých ciev, tak 16% s pacientov s diabetom vo veku nad 65 rokov zomiera na mozgovú mŕtvicu alebo povedané na porážku. A 50 až 80% pacientov s diabetom zomiera na následky kardiovaskulárneho ochorenia. Keď si to zase rozmeníme možno tak trošku nadrobné alebo takým jednoduchejším spôsobom, tak keď na tomto obrázku sa pozrieme, vidíme, že ten pacient, ktorý má cukrovku, má dvakrát väčšie riziko úmrtia z dôvodu na srdcocievne ochorenia ako pacient, ktorý cukrovku nemá. A ak ide o diabetika, ktorý už prekonal infarkt myokardu v minulosti, tak toto riziko je až 4-násobne vyššie ako u pacienta alebo u človeka, ktorý nemá cukrovku ani neprekonal infarkt myokardu. Že to riziko je ozaj výrazne zvýšené. Kardiovaskulárne obličkové alebo renálne a metabolické ochorenia sa dokážu negatívne ovplyvňovať. Čiže keď si predstavíme všetky to chronické ochorenia ako jednu veľkú rieku, ktorá vzniká s plynutím prítokov, kde jednotlivé prítoky nám reprezentujú či už srdcocievne, alebo obličkové, alebo metabolické ochorenia, tak dneska my vieme, že aspoň jeden z 3 pacientov, ktorí majú srdcové zlyhávanie, má aj cukrovku druhého typu. Respektíve jeden z 3 pacientov, ktorý má srdcové zlyhávanie, má aj chronické postihnutie obličiek. Na druhú stranu opačne, jeden z 3 pacientov s chronickým obličkovým postihnutím má srdcocievne ochorenie a jeden z 3 pacientov s diabetom druhého typu má kardiovaskulárne ochorenie alebo má chronické obličkové ochorenie. Čiže vidíme, že je veľký prieliv medzi týmito ochoreniami a tieto ochorenia sa navzájom ovplyvňujú. A tým, že sa ovplyvňujú takýmto spôsobom, tak vieme, alebo tým dôsledkom je, že pacienti, ktorí majú cukrovku, majú dvojnásobne vyššie riziko kardiovaskulárnych príhod a keď majú ochorenia vo všetkých týchto 3 hlavných systémov, tak samozrejme to riziko násobne tomu aj potom stúpa a o to viac a o to náročnejšia je potom zdravotná starostlivosť o takéhoto pacienta. Tento obrázok nám, myslím si, veľmi dobre a až realisticky zobrazuje, že akým spôsobom prítomnosť cukrovky alebo ďalších týchto hlavných ochorení ovplyvňuje očakávanú dĺžku života. Čiže aký je rozdiel v tom, koľko sa dožijeme rokov ďalšieho života, ak nemáme cukrovku, alebo ak máme cukrovku, prípadne máme cukrovku a ešte aj ďalšie nejaké chronické ochorenie. V tomto prípade máme pacienta, muža, ktorý má 60 rokov a ten muž, ktorý má 60 rokov a má aj diagnózu cukrovky, oproti mužovi, ktorý takúto diagnózu nemá, žije v priemere o 6 rokov menej. Ak má aj cukrovku a prekonal už aj infarkt myokardu alebo mal aj cievnu mozgovú príhodu, tak dĺžka života sa môže skrátiť až o 12 rokov a keď má cukrovku a nejaké rané štádie chronického postihnutia obličiek, a predpokladaná dĺžka života sa môže skrátiť až o 16 rokov. Čiže to sú množstvo rokov, ktoré výrazným spôsobom zredukuje to, ako ten pacient dlho môže žiť. A samozrejme nehovoríme len o dĺžke života, ale bude sa to týkať aj kvality života. Keď sme sa na začiatku v tom názve tej mojej prednášky hovorili o tom, že máme nejaké svetové štandardy, ktoré starostlivosť o diabetikov na Slovensku dodržiava, tak treba vyzdvihnúť to, že ozaj dneska máme
vypracované, podrobné a veľmi dobré na svetovej úrovni štandardy, ktorým hovoríme komplexný manažment diabetikov druhého typu, ktoré vypracovali poprední odborníci v oblasti diabetológie na Slovensku a ktoré v plnej miere reflektujú všetky odporúčania na základe najnovších vedeckých a medicínskych poznatkov a ktoré, myslím, môžem kľudne smelo povedať, spĺňajú kritériá, sú porovnateľné s štandardnými postupmi, ktoré sa používajú vo všetkých vyspelých krajinách Európy, ale aj celého sveta. A čo nám tieto štandardy hovoria? Tieto štandardy nám jednoznačne hovoria to, že pacienti s cukrovkou vyžadujú včasný, a to je veľmi dôležité slovo, včasný a komplexný prístup. Čiže cieľom liečby pacienta s cukrovkou je jednak zlepšenie kvality jeho života a prevencia zdravotných komplikácií, ktoré sú spojené práve s výskytom cukrovky a ktoré sme si ukázali v predchádzajúcich obrázkoch. Čiže v rámci toho komplexného prístupu chceme, aby pacient mal dobré glykémie, dobrú hladinu cukru v krvi, ale potrebujeme, aby ten pacient mal aj dobre liečenú hypertenziu alebo aby mal dobré hladiny tlaku krvi, aby sme robili prevenciu vzniku krvných zrázení, ktoré sa podieľajú práve na vzniku infarktu myokardu alebo cievnych mozgových príhod, aby mal znížené hladiny lipidov, čiže hlavne cholesterolu alebo toho tzv. Zlého LDL cholesterolu v krvi, ktorý je jedným z tých hlavných rizikových faktorov zodpovedných za vznik srdcocievnych príhod, aby mal správnu kontoru hmotnosti, čiže aby pacient dosahoval optimálnu telesnú hmotnosť a aby táto starostlivosť prinášala orgánovú ochranu srdca a obličiek, čiže tých hlavných orgánov, ktoré potrebujeme pre svoj život a ktoré sa ale potom podieľajú aj na ovplyvnení ďalších ochorení. Čiže ako by starostlivosť o pacienta s cukrovkou mala vyzerať, tak základom sú samozrejme pravidelné kontroly u diabetológa, s ktorým pacient prekonzultuje, preberie všetky ťažkosti, správne postupy, čo treba robiť. Je dôležité dodržiavanie diabetickej diety a všeobecnej správnej životosprávy. Keď treba povedať, že tento slovičko diabetická dieta dneska až tak moc už nepoužívame. Hovoríme ozaj o správnej alebo racionálnej alebo zdravej životospráve. Čiže nemusí sa pacient s cukrovkou obávať, že on chudák je nejak vyčlenený na nejakú špeciálnu dietu. Ide o zdravú, racionálnu životosprávu dietu, ktorá má určité špecifika pre diabetika. A veľmi dôležitou vecou je samozrejme primeraná a pravidelná fyzická námaha, jednak pre udržanie optimálnej telesnej hmotnosti, ale aj pre správne spaľovanie krvného cukru a pre spálenie tej energie, ktorú dostávame v potravi. No a kľúčovým postupom pre správnu starostlivosť o pacienta s cukrovkou je aj dodržiavanie predpísanej liečby, ktorá, keď hovoríme o farmakologickej liečbe, pozostáva či už z užívania tabletiek, alebo my tomu hovoríme, že perorálne antidiabetika, to, čo možno poznáte aj zo správ, také tej skratke PAD, alebo pacienti môžu byť liečení podkožnými injekčnými hormónmi, ktorým hovoríme inkretíny, alebo môžu dostávať injekčnú liečbu vo forme inzulínu. Aké sú teda tie štandardy, ktoré by mali spĺňať moderné antidiabetika a máme aj skupinu teda takých tých orálnych alebo tabletiek, ktoré spĺňajú tieto štandardy a ktoré nám pomáhajú ovplyvňovať aj ďalšie chronické komplikácie, tak potrebujeme antidiabetikum, ktorý nám jednak znižuje hladinu cukru v krvi, lebo povedali sme si, že cukrovka je ochorenie, ktoré sa manifestuje zvýšenou hladinou cukru v krvi, ale ktorá vie a dokáže kontrolovať aj hladinu krvného tlaku, ktorá nám pomôže znížiť telesnú hmotnosť,
ktorá predchádza srdcocievnym ochoreniam, na ktoré, ako sme si povedali, pacienti s cukrovkou zomierajú najviac a zomierajú predčasne, a predchádzať celkovým úmrtiam. Chceme, aby pacient žil v dobrom zdraví a čo najdlhšie, no a ktoré znižujú výskyt srdcocievnych príhod, pretože to je tá najčastejšia, alebo toto sú tie najčastejšie chronické komplikácie, s ktorými sa stretávame a na ktoré pacienti zomierajú, ale aj keď nezomierajú, tak tieto srdcocievne príhody výrazným spôsobom ovplyvňujú kvalitu života, samozrejme bohužiaľ v negatívnom slova zmysle. A potrebujeme liečbu, ktorá znižuje potrebu hospitalizácií a riziko srdcového zlyhávania a ktorá nám dokáže ochrániť obličky a spomaluje zhoršovanie obličkových ochorení. A treba povedať, že v poslednej dobe medicínsky výskum nám priniesol možnosti a objavenie nových liekov, ktoré spĺňajú všetky tieto kritéria, a sem patria práve lieky zo skupiny, ktorej hovoríme inhibítory SGLT2. Ako fungujú SGLT2 inhibítory? SGLT2 skratka, alebo táto skratka značí sodíkovo-glukózový kotransportér, a tieto inhibítory SGLT2 vychádzajú z mechanizmu, ktorý je dôsledkom toho, že v obličkách, kde sa filtruje krv, tak za normálnych okolností sa prefiltruje aj cukor alebo glukóza, ktorá sa nachádza v krvi a dostáva sa do tzv. Primárneho moču. Za deň sa dokáže prefiltrovať v obličiek viac ako 180 gramov glukózy. Za tzv. Fyziologických alebo normálnych podmienok sa táto glukóza, ktorá sa dostane do primárneho moču, potom v obličkách v systéme takých dutých kanálikov strebáva naspäť do krvného riečišťa a v moči, ktorý finálne teda ten pacient vypudí, sa cukor nenachádza. Princípom liečby SGLT2 inhibitorom je mechanizmus, ktorý zabraňuje alebo znižuje toto spätné vychytávanie cukru v dutom systéme obličiek, a časť cukru, ktorý sa dostal do primárneho moču, vlastne pacient finálne vylúči do moču a takýmto spôsobom dokážeme znižovať hladinu cukru v krvi. Toto všetko vedie ale nielen k tomu, že pacient vylučuje glukózu močom, ale tým, že vylúči určité množstvo glukózy alebo aj vlastne energie, ktorú táto glukóza predstavuje, tak dochádza alebo môže dojsť aj k redukcie telesnej hmotnosti. Môže sa znižiť aj výskyt alebo veľkosť opuchov, pretože cukor, ktorý sa nachádza v tomto systéme, na seba naväzuje vodu, ktorú pacient následne vymočí. Tým pádom dokáže znížiť aj tlak krvi a takýmto spôsobom vlastne dochádza k ochrane srdca, obličiek, k predĺženiu života a samozrejme dochádza aj k zníženiu hladiny glukózy. Tým, že pacient vylučuje cukor do moču, môže o niečo viacej tento pacient viacej vymočiť ako predtým, kým takúto liečbu neužíval. Aké sú možnosti liečby? Spĺňa moja liečba všetky kritériá modernej liečby, ktorá mi zaručuje ochranu pred hlavnými chronickými komplikáciami, pred srdcocievnym ochorením, chráni moje obličky, ktorá mi prinesie lepšiu kvalitu života, respektíve dlhší život bez predčasných srdcocievnych alebo iných ochorení. Je možnosť, vieme liečbu, ktorú mám v súčasnosti, ešte vylepšiť. Správna zdravotná starostlivosť ale netýka len nás, samotných pacientov, ale vždy treba brať do úvahy alebo myslieť aj na svojich príbuzných a treba im pripomínať príbuzným známym, aké je dôležité absolvovať pravidelné kontroly u svojho lekára, ako im pomôcť a naplánovať takéto kontroly, aby pacienti mohli v spolupráci so svojím lekárom dostať ozaj tú najlepšiu liečbu, ktorá im skvalitní a predĺží ich život.
Ďakujem vám za pozornosť.